Hello, hello, dneska si predstavíme úplnú novinku, ktorá došla včera do prístavu. Ja sa ospravedlňujem, že som to video nevidel skôr, alebo že nerobil som na to skôr video. Je to francúzska bitevka prémiovka na osmičke, volá sa Flandre, krycie názvou Fliandra. Je to osmica a oproti šampaňu, ktorý má dosť podobne robené dela, aby ste sa rovno nemýlili, tak šampaňa má tie delá, keď sa pozriete, oveľa väčšie a ja to schválne rýchlo pomerám. Šampaňa má 406, ale Flandre má 380, takže bacha na to, není to the same. Nabíjajú 33 sekúnd, vidíte, že bez vylepšení, nevylepšená lodička, HPčka 75-400, na osmičku slušné, 20 kilákový dostrel, 33,5 uzla, žiadne vylepšenia extra, to znamená žiadny boost na motor ako mávajú Francúzi, nemá reloader na hlavné zbrane, to znamená taká fajná, celkom slušná, ďalekonosná bitevčička. Bacha na to, čo teraz budem rozprávať, pretože ešte som si tu nehral ani jednu hru. Tie delá sú hodne podobné, budeme to rovno porovnávať, pretože šampaň ako prémiovka má delá dvoje. To znamená, tá je robená na spôsob Gasconiu alebo Gascone. Gasconka má ale štvorkové veže, ktoré majú 380 rovných a šampaňka má tých 406. To znamená, Richelieu ako stromová osmička má tie delá troje, to znamená dvoje vpredu, soráč, ja som to pomýlil s tým vyšším týrom, moja vina, a osaskou. Delá dvoje. To znamená 2x4 vpredu, má takisto len 380. A táto nová Flandra je 380, ale trojdelová. Zasa má ale kanónov trojkové veže, to znamená má tých diel nie 8, ale 9. To znamená o jednu jedinú ako keby dielovú hlaveň má navyše oproti tým iným lodiam. Richelieu má vo vybavení aj zrýchlenie motora v plnej rýchlosti 33,6. Plus má zrýchlenie, bohužiaľ Flandra to nemá. Gascogne má aj lietadlo, aj zrýchlenie, zasa Flandre to chýba. Šampaň, lietadlo, zrýchlenie, Flandrička nemá nič. Hej? Pozor, nemá nič. Alfa na H-čku je 5400, Alfa na AP-čku 11900. Na granáty letia 830, tam to vidíte. To znamená, nejaké zhodnotenie a zhrnutie je asi také, že pancier vpredu 32, obšivku som schválne už vypol, normálne je tam 350 na Citadele, predu 430 chráňa veliteľskú väžu a predné dela, prípadne barbetu dole, vždy 405, to znamená čokoľvek ma vyššie ráži, tak vás prestrelí, to znamená dela vám predu chráni všetko, či na 350 brocedová Citadelka jak vyšitá, lebo však ako takto máme radi, to znamená zase môžeme porovnať so šampaňou, šampaňa to má 240, hej, tá je proste mekšia. Gascogne má dole 320, o 30 mm mekšia a Richelieu má 330. To znamená, Flandra je v podstate Flandre. Strašne mi nejde do huby to Flandre. Tá má 350, to znamená, ona je z nich ako keby tá najtvrdšia verzia. Malo by to byť akože tankovací bitevka, vrátanie toho, že vidíte obsypané tie sekundárky po bokoch. To sú veci, ktoré má aj šampaň, hej, podobným spôsobom. Vzadu je tá veľkorážna a podobne. Gasconka to takisto mala po bokoch, pretože to diela má rozdelené, kdežto Richelieu je tak klasicky, že po bokoch má len pár. Toto sú protilietadlové kanóny, ale hlavnú tú časť má v podstate vzadu. Takže je to také hodne zaujímavé. To delostrelectvo, hlavné baterky 20 kg, sekundárky idú v základe 7,6. Tie malé stovkové prážujú 17 mm pancieru, tie veľké 152 25. To znamená, stále nemáme to 32 prerazenú, tak či tak. Nabíjajú sa 12 sekúnd a šanca na požiar 12%. Ten dostrel by sa možno dal vylepšiť, ja teda neviem úplne osobne, či pôjdeme do secondary buildu. Ja by som možno začal takouto základnou vecou, to znamená vyradenie asi modulov a veží, počkaj, rozmýšľam, ne. Necháme tam sekundárky, to znamená
dáme tam úpravu pomocnej výzbe na miesto sekundárok, dáme tam menšie horenie, lebo Francúzi, dáme tam jednoznačne presnejšiu palbu, pokiaľ nám to povolí, 7% jasné disperzie dole, 100% menšie horenie, a keďže máme k dispozícii len 5. modul, nie ten 6., tak tým pádom automaticky maskovačku. Toto by som vyriešil týmto spôsobom. Tu by som možno buď úprava hlavne výzbroje, alebo úprava pomocné výzbroje. Tu ide o to, aby vaše sekundárky a protilietadlová palba dostali akože väčšiu odolnosť. Kapitána asi hodíme rovno prémiového, to znamená hodíme tam, teraz rozmýšľam, Honor je dobrý na otáčanie veží, len momentálne rozmýšľam, ktorý z nich dvoch má taký ten lepšejší build. Musíme sa pozrieť. A dostal som na Flandru kapitána solo. Tak skúsime solo kapitána na Flandru. Tak poď. Tak. Vyradenie modulov celkovo by som to nechal takto. Otáčenie veží určite áno. Určite menšie horenie. Určite spot. Určite dead eye. Alebo ostostrelec. Toto je nejaký ten základný build. Ja by som k tomu ešte tým pádom... Sekundárky sa mi veľmi skúšať popravde nechcú. Jako pod 10 kg by nemuseli byť špatné, ale máme 7 bodov, to znamená vystačí nám to presne na 4 a 3. Za normálne okolnosti by som išiel do jedného healu, keďže máme len 3, keď ste si všimli. Určite by som išiel do jedného healu a tým pádom silnejšie APčka by som nedával, pretože fakt to horí jak svinia. To znamená zase klasicky asi adrenalín. Tento build je bohužiaľ, tento istý build mám na Jean-Jacques Honorovi, ktorý má zrovna ten adrenalín ešte posilený. Asi takto by som to urobil. Namiesto adrenalínu sekundárky. Teoreticky, môžeme to skúsiť, keďže to testovať, keďže je to povedzme video, tak ja osobne by som išiel do adrenalínu ako štandardného buildu. Kvôli tomuto videu tam dáme sekundárky, tým pádom predložíme dosah sekundárnej batérie na 9,6 a uvidíme, ako budú zapalovať, čo budú robiť. Dobre? Budú síce, nie sú síce úplne manuálne, ale necháme to takto, necháme to, že namiesto adrenalin rushu necháme teda sekundárky, nebudeme ich predlžovať normálne, tam je to plus 5%, to znamená hodíme základné vlajočky, namontovať jedny signály, druhé signály, to znamená antidetonačku ešte do toho, sekundárky, hodíme tam protilietadlovú, keby náhodou, a keďže ešte máme tuto jedného krásneho vyverníčka, tak dáme tam vyverníčka, toto si vypneme, aby sa toto doplnilo za dublony, no. Myslím, že sme pripravení vyraziť. To je také ľahké zhrnutie toho, čo tá Flandra robí, nerobí. No poď, ukáž. Ukáž nám, či stojíš ja tie dublóny. Batchmaking uvidíme, aký bude, akýkoľvek nám hodí. Pokúsime sa spraviť niečo s tou loďou. Ja musím povedať, že na osmičke je šialené veľa prémiových lodí. To znamená, 8. tier je proste najrozšírenejší v celej hre. Ja mám na tej osmičke úplne všetky lode, ktoré tam sú. Alebo ktoré tam boli. Mne jediná loď, ktorá mne chýba reálne v prístave Arkansas Beta. Ten sa dával za beta test, ktorého ja som ale nebol účastný. To znamená Arkansas Beta je v podstate Wyoming na štvorke, americká bitevka. Ja si myslím, že tým, že ho aktuálne nemám, tak nič také sa nestalo. Nakoľko mi aj padli tie posledné lode, ktoré som nemal v prístave, to znamená Kutuzov a spol. Tým pádom fakt môžem povedať, že mám úplne všetko, čo tam je. A je to môj účet, nie je to Wargaming akože press účet. To znamená, nie je to ten novinársky, na ktorý sa poskytujú všetky vydané lode automaticky. To znamená, ja to mám reálne nahrané, oceľové lode mám normálne nahrané, za eventy, klanovky, renkedy, uholné lode takisto. Takže, kým nám nezačali dávať ešte aj tie zadarmo pre istotu, fú. Tak došli sme normálne 6 až 8. Ou. Drtič tankov CZ. Pekný nick. Ešte, že hráme lode. No, každopádne, Toto som celkom zvedavý. Je tu lietadlovka, šesková. Nás by to v podstate ohroziť ani len nemalo. Uvidíme, čo s tým dokážeme spraviť v tomto momente. Fliandrička. Ale to sa... Ja sa hlboko ospravedlňujem, že ju hneď takto... Haló? Nejako... Normálne z nej robím takúto ľahkú devu. Ale keď tomu dáš názov taký, tak ako to už... To sa ti tisne na ten jazyk, tomu musíš rozumieť, to sa ti aj tisne. Jak to chceš povedať, je to obyčajná Flandra. No, nepôjde mi to inak zuby, ja sa hlboko ospravedlňujem, ale toto proste už ostane Flandrou. Flandre, to ako sorry, to Ečko je tam úplne zbytočné, má tam byť ja, niekto sa proste niekto mal preklep. Alebo teraz mi nazol ľudia, no. Každopádne, ako tento matchmaking, to je fúha, tak ja si myslím, že keď v tejto hre toto nevyklátim kompletne,
tak to bude hodne veľká hamba. Monarch, Normandia, Michael Hipper, čo tu je? Fubuki, Long John. Tam máme Ognika, ďalšie Fubuki, Vladivostok, Galisoniera. Táto otáča, to je pohoda. Rangerik je tam. My máme 20 kilákov. Pertík nám tam ide, ok, 22,9, to vám ešte nedostrelíme. Prikonec, nič. No, Lovenhardt. Možno bude fajn vyskúšať tie protilietadlové zbranie. Tie máme na 5,8 km. Tak ukáž. Celkový spot 12,7. Nie je špatné, nie je špatné. To není úplne najhoršie. Takže čokoľvek sa nám nespotne pod 12,7, nebude nám brať tým pádom ostrostrelca, tak tým pádom pôjdeme hodne dobrými výstrelmi. A vzhľadom na matchmaking si myslím, že toto by mohlo dopadnúť akože brutálne, ale nepredbiehajme. Nejaké lietadlo som niekde ustrel už. No. Dunkirk. Dunkirk pôjde na čumáček. Ja by som mohol byť schopný Dunkirkovi ublížiť. Uvidíme. První výstrel, první odpanení. No, povedzme, že tuto zlyhalo niečo. Mám pocit, že niečo zlyhalo medzi klávesnicou a stoličkou. Nebudem vám klamať. Toto bolo hodne, hodne špatné. Pokiaľ Dunkirk sa nebude točiť, čo asi nebude. A škoda, ne, mi tam zmizol ten Ismail. Ismail tam išiel oveľa krajšie. Ja. Škoda Ismaila. Neviem, či stíham toho Dunkirka ešte prehodiť, kým tam prídeme. No ten štvrtý hill nám možno pomôže do budúcna. Tak Dunkirk, dva malé overpeny za 2,380. Nicht most, ale to nevadí. To mi len tak ešte, zo srandy. Painkiller. Painkiller 8, 53. My máme tých HPček požehnanie, Toto vyzerá luxusne, no čo pán Dunkirk, stojíš? Tak poď. Čiel nastane tá krása. Ale áno. 380 na Dunkirka platí, no. Chudák Dunkirk. Je to 6 versus 8, no. To je... je ako chudák. Na čumáček im bolo to fajn. Myslím, že teraz už dohorí. Teraz už to bude akože bez debaty. Tak možno ani to ďalšie nebude musieť dávať. Máme Ismaila. Dokonca Baltimore tam je. A nevidím ani jedno, ani druhé. Toto letí na Ismaila. Torpedo z letadlovky za 2000. Jak by nič. Fúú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 
Akože sa nevypláca normálne. A to bude asi hodne skresľujúci toto počin, pretože enemáci sú nejakí hodne žičliví. Neviem prečo ten Nagel teda ešte doteraz nevyšiel, neviem či je to tým, že ten Baltimore na ňo dal radar, nedal radar, alebo čo s tým radarom tam na ňo napáchal. Už dopadne tu je Ismael, teda zbytok čo z neho zostal. Jako pekne mi síce naložilo, dáme si heal. No ukáž tie granátiky, jak nám nakoniec dopadnú. Netrafili sme, dobre stihol to dotočiť, to je škoda. To je škoda. Ismael ako klasická ruská bitevka, to je proste tie delá sú jak z iného sveta. To je hodne nepríjemná loďa. Stále nás svietiť, no Leonardom sa snaží trafiť asi toho Hagla. A vidíš to, ja dostávam takisto dobro tie pekné bomby od práve tej gaskonky. Pozri sa. Cez vrch 8000. Bolí to. Netrafil som. Aj. Tak toto nie je dobré. Havok. Teraz dal Havok radar.
Gaskona znova. Jako je veľká chyba, že ho nevidíme. Jako fakt je to chyba. Ja by som potreboval vyšľapnúť si na toho práve Balťáka. Aby to tam bolo, potrebujem Izmaela doklepnúť a strašne moc potrebujem vidieť toho Ríšu. Pretože ten Ríša mi tu robí akože hodne nepríjemné veci. A neobídem Baltimora bez toho Richelieho. Tam je. Či Gasconky dokonca. Gascona. To by ma nemal dropnúť, ne? Na takú blízku od toho ostrova, snaď. Ale ja musel som prejsť sa tu vzdialím, aby ma lepšie. Aby sa mu to aktivovalo, dobre. Pekne. Gascon mi robí zle. Hold. 380 sú silné dobroce, je tu čomukoľvek na správnu vzdialenosť. 380 ale nie sú zase tak silné, aby to vypínalo vode na čumák. Čož teda ako... Hold problém. Problém je tá svietiaca lietadlovka, ktorá tu stále svieti. A tá Gaskonia, ktorá mi fakt dáva strašné bomby. Ja som jej není schopný vrátiť to, čo mi dáva ona. A teraz nemám nabité na to, aby som ten Baltimore šupol pod prednú časť lode. A myslím, že mi to ani nepôjde, pretože... ako moc blízko, že aj ten Izmael a ten Balťák bude strašný. Balťák vycúval, ten vedel, čo ho čaká. Izmael ideálne pre mňa. Uvidíme, či teda to nabije za tých pár sekúnd. No, skúsime tie sekundárky aspoň takto. To ma ale bude boleť. To ma ale bude bolieť. Hodne ma to bude bolieť. Musíme prvého Izmaela odpaliť, nech už to tam nerobí bordel. To je malo byť na Izmaela easy. Tentokrát. Tomuto by sa nemal vyhnúť. Výborne. Jako kilečko je doma. No sekundárky. Jakože nič moc, no. Motor je pomalý. Na to, že brzdím už nejakú dobu, ešte stále idem do plusu. Gaskonia sa zrazila s Monarchom. LOL. Tretia väža bola nezameraná. Tak sorry. To som myslel, že znamená takú peknú efektnú tam vystrelím a... Ona mi to normálne tretia väža ostala nezameraná. No sekundárky tam stále po ňom lietajú, akože vhodne veľkom počte po ňom idú tie sekundárky popravde. Ale že by tie sekundárky reálne niečo triafali, no možno na manuálne zameranie by to malo možno väčší efekt, ale nejako týmto štýlom. Pozri sa. Ešte som ho ani ja nezabil. Nie je to možné. No, ale tá hodne veľká palba sekundárok je celkom akože nádejná. To by teoreticky sekundárkový build, teoreticky. Problémom je ale v tom, že videli ste, čo mi nakladala Gaskonia. Milión len otankovania a v podstate zrušená hodne veľká časť lode, ktorá už je nedohylovateľná. Nabehol mi posledný heal. A my už žijeme len traja. Pre istotu. Pretože však ako proč by ako ne, vedie predsa len veľký pátek, v podstate víkend, svátek, takže to máš úplne celé špatné, kombinácia úplne otrasná. Ja sa pokúsim otočiť samozrejme akože do jenemáckého Leone, ja dúfam teda, že naša lietadlovka by ho mohla zabiť, ale neviem akým spôsobom teda sa doprasiť do Kagero, ale minimálne Leone by mohla, výborne, predržila trošku tú agóniu.
Ešte majú Kagero, Bismarcka, Perta a GDčko, GDčko je niekde hore Normandia, tam bojuje s lietadlovkou, tá tam chcipne na to. Ono je to trošku škoda, no ono veľmi tie šeskové bitevky proste nemajú veľkú ochranu proti lietadlovkám, tam toho veľa neurobia. Ja ako takto, stovku na strelanu mám, nejaké prvé výstrely boli dobré, ale to bola fakt akože vďaka broadsideu, pokiaľ je to na čo má, tie 380-ky nie sú najsilnejšie. Nemajú ani taký prirodzený takú silu, ale je to samozrejme otázne, že do čoho sa dokážete dostať alebo nedostať, pretože pokiaľ dobre ovládate vlastnú loď a viete, že na čo je tá loď silná, ja som to vždy rozprával práve pri francúzskych bitevkách, hlavne pri Žambartovi a Burgini, pokiaľ viete, že proste na čo mák neublížite väčšinu lodí, pretože tam 380 jednotky, tým pádom nemáte reálny nárok na to, aby ste tomu ublížili čomukoľvek s tou rážou, tak automaticky sa snažíte proste dostať do brocajdu tým všetkým tým lodiam a všetkým tým v podstate križníkom a bitevkám, aby ste práve využili ten reloader, práve to, že ste rýchli, brutálne máte dobrú manevrovateľnosť a všetky veci. To znamená, ono s tou rážou sa dá pracovať, len treba ju poznať a treba vedieť, čo si s tým môžete a nemôžete dovoliť. Ja s tým samozrejme hečka prepínať nebudem. Naša lietadlovka, dobre, zabila do dedečka, asi mu tomu dám pochvalu. Akože, pekne ich tam zabil. Vladivostok, ktorý odraze, vidíš tam na ten čumak? Je proste špatné, no. To je ako, kým ten Vladivostok nespraví niečo, tak je to špatné. Ja budem musieť ten Vladivostok niekde odkrojiť hore, 7 minút do konca hry. Ja by som potreboval zabiť Vladivostok, zobrať Bčko, ešte zabiť Gdečko, Gdečko ale vytorpí Normandium. Čože ale svinská smola, strašná. Ja skúsim teda Hčka prepnúť na ďalšiu salvu. Dal som mu ten nálen stavby, trafila ho len jedna. To je sa 6900, kámo, to je hodne veľa. To aj keď to zapneš, to tie hovno platné. On má nabité skôr ako ja, au. Hory a do hory. To je dobré. Som to skúsil. Nejako. Minúta 20 asi... Oooo, Bismarck mi zhasol. Špatné. Ja sa musím uhasiť, aký je to prvý oheň. Proste musím a musím vojsť do toho Bčka. Aj keby čo bolo. Zadné delo už tam neprehodím, Gdčko sa môže otočiť do mňa. Špatné, no. Škoda, 58 sekúnd, ako toho Bismarcka... Toho Bismarcka asi ešte trafím, možno keď sa podarí dobrá brocedová salva, tak... Až do 20 by to mohlo stúpať, ten damage, akože ešte plus, ale... GD vedľa, no tak poď. GD vedľa. S Pertom sa narátalo, že sa objaví, GDčko strelám stále tými sekundárkami, nerobí to ani hovno. Už nemám heal, Bismarck ma napalil do broadsideu, takže mi to zobralo strašne veľa HPčiek. Toto asi už ani neubrzím, tú ďalšiu salvu. GDčko znova horí. 6000. No, ešte som sa niečomu vyhol. No, jedna do Bismarcka ešte. 8,5. Škoda. Keby bol ten Pert chcip... Tak v podstate mám akurát tak možno kill navyše a that's all. Škoda možno toho Perta, každopádne tu asi veľmi není čo vymýšľať, pretože na tejto lodi popravde 380-ková ráže je práve známa z tej osmičky od tých Francúzov. Lietadlovka zaslúžene pochvala, keďže lietadlovka má zežené XP, tak určite.
Takže 380, pardon, 380-ky sú známe od tých Francúzov. Tam není veľmi čo k tomu dodať. Tie sekundárky, teraz do toho, to si pozrime. GDčko, a to dostalo sekundárnymi batériami 4 hity za 1600. Ale počet sekundárnych vypáleno, kámo, 987. Bože môj, to je tak krivé. To není ani 10% šanca toto na trafenie. To je skoro 1000 granátov a trafilo ich 60. To znamená, 10% šanca je 100. Toto je 6% šanca na trafenie cieľa pri sekundárkach. Jako, fúha. No možno toto lot postaviť na manuálne sekundárky, bolo by to fajn. Každopádne, ako nemám k tomu asi veľmi čo ďalej dodávať, pretože 380, ako som spomínal, sú známe, to znamená trestajúce križníky, dobrocajdu, bitevky pod dobrým uhlom a dobrou vzdialenosťou takisto. Bohužiaľ nemá to dosť veľkú silu na prerast proste ani križníkov, ani tých lepších, ani silnejších, ani biteviek. Takže asi tak nejak, to znamená, tam to nezmeníš pomerom diel, že tam dáš jedno dielo navyše oproti iným lodiám. Iné majú 8 diel, toto ich má 9, takže v podstate tam není ako extra veľká zmena. Akurát, že to vyzerá inak. Sekundárky zjavne palia hodne rýchlo, bohužiaľ, ale palia neuveriteľne nepresne. Má sice najsilnejší bočný pancier o tých pár milimetrov navyše, ale je to stále 350-ka, to znamená, videli ste, čo som narobil Gascon, videli ste, čo mi urobil aj Bismarck. On má 380 jednotky dela, to znamená, keď máš 350-ku pancier, tak tie 380-ky to prestrelia. Hej, alebo 38 jednotky, to znamená, tam zase sa veľmi neubrániš. Je to také v podstate, ako keby očakávaná lodička, nie je špatná, extrémna, nič nové neprináša, chýba jej boost, chýba jej lietadlo, čo majú iné lode. Aj šampaň to má. Šampaň oproti tomu s tými 400, pardon, šestkami ako premiovka, aj keď má menej diel, tak keď si zoberieš tú výbavu, že má aj lietadlo, základný dostrel má 25 km, 25 pre Kristove rany, do toho má ešte lietadlo, takže vieš dávať ešte 30 km šoty, do toho ide proste 34, ty ideš 33 celá niečo, do toho máš ešte boost, hej, jako tak tá šampaň a hlavne má 406, ktoré sa ešte k tomu nabíjajú rýchlejšie, idú 28,6 sa nabíjajú. To znamená, tá šampaň je síce najmäkšia dobrocajdu, ale čo sa týka obstolovania a snajpenia je najlepšia. Gascon je použiteľná, Gascon je v podstate použiteľná, ale aj tá Gascon mi príde vzhľadom na to, že má síce 8 diel, to znamená o dielo menej, že tá Flandra je skôr robená na čumák tým pádom, že máš tých 6 predu, tak tá Gascon tým, že má ako keby 4 vpredu, 4 vzadu, tak ale vzhľadom presne k tomu, že máš tam zase lietadielko, zase tam máš ten boost, ako je mi to fakt príjemnejšie, hlavne základný nosil 23,8, takže ja neviem, no, ja z tohto uhlu by som skoro povedal, že tá Flandre, aspoň na konci to poviem, Flandre je taká nemastná, neslaná, možno sekundárkový build, nejaký tanky build vzhľadom na ten pancier, že to niečo udrží, OK. Ale ja hneď takto na prvý počin musím povedať, že ako not bad, ale nič moc. Není to špatné úplne, nemá tam čo byť úplne špatné, ale mám pocit, že jedna aj druhá lodička, aj Gascon a Šampaň ponúkajú trošku niečo navyše, no. Aj keď tu možno tie sekundárky budú také nejaké akože hrateľné, len vzhľadom na ten reálne 6% šancu na trafenie, ak boli všetci odo mňa, tak to je fú. To je hodné teda. No dobrož, toľko odo mňa. Pokiaľ budete mať ešte nejaké otázočky, tak kľudne sa pýtajte k tomu, kľudne píšte dole do komentáru čokoľvek. Od včera je to v shope a neviem, či tu otvorím shop, ale 23 000, tuším, tam ten balík bol na nete niekde dublonov, takže je to dosť, zase klasicky. Ako vždy, ale to už ste si zvykli. Takže ja vám odporúčam nekupovať z Wargamingu už nič a budete spokojní a šťastní. Sem tam si to zahrajte, filtrujte takéto negatívnu energiu a tá hra bude ešte stále akože hrateľná sem tam. Takže tak. Dobre, díky moc za pozeranie videjka na Flandru a Flandre. Flandre. A Vulevuku. A neviem čo. Vulevuku. Mám ruku v oku. Oku, no to je jedno. Takže, konce pasi na terse. Konie kaká, kon papa. Tak, papa.